Relácia Kľúčky. Vítajte u nás doma. Je to také trošku netradičnejšie video. Toto je náš vianočný stromček. A chcel som vám ešte takto a zaželať krásne Vianoce. To mám. A dúfam, že si teda dneska nájdeme všetci krásne dýmečky pod stromčekom a tabáčiky. A ja som vám chcel ukázať jednu dýmku, ktorú už ste už asi videli, mám ju už pár dní, ale chcel som vám ju ukázať na videu. Ja som si ju sem takto pekne nachystal. Dáme dole mašlu. No, a budem vlastne k nej bavkať moju jednotku, tohto ročnú úžasný Flying Finger, a takto na Vianoce si dám vlastne takúto vianočnú dýmečku. Takže je to táto Petersonka, krásna spigot, a keď sa pozriete, tak úplne nádherný, už zoxidovaný krúžok, strieborný, a on v podstate vyzeral takto. A keď je rozdiel obrovský. Ale nechal som to tak, pretože mi sa tieto vypatinované, alebo teda opatinované tie veci, ktoré sú obchytané, a dá sa povedať, že ktoré smrdia človečinou, veľmi páčia. A tu na je ešte vlastne vidieť a odtlačky prstov, no to asi nebude na tomto vidieť, ale ako si ho ľudia pozerali a za tie roky, čo bola na predajni, tak to na sebe zanechalo taký krásny odkaz alebo takú krásnu stopu. Takže toť moja nová krásna Petersonka, z ktorej som veľmi, veľmi nadšený a unesený. Krásne sa z nej bafa. Takže ja si idem teraz ešte pripraviť kávičku a tabáčik a pôjdeme von. Vonku je síce fakt, že hnusne prší, už 2 týždne nebolo slnko. To je moja záhradka opustená v zimnom móde. A 2 týždne už nebolo slnko, takže som z toho aj celkom na nervy, ale tak snad nejako to zvládneme. A od dobrej dýmečky ma neodradí ani dážď, takže pôjdem si nájsť, ako sa to volá, dážnik. A pôjdeme si spolu jednu dýmečku bafnúť. No a ešte skôr, ako si nacpeme, tak by som chcel dať do pozornosti nového youtubera, alebo teda neviem, či ho tak môžem nazvať, ktorý začal točiť videá o dýmkach a o tabáčkoch. Volá sa, že Marcel Holubčík, a je zo Slovenska. Celkovo nás, čo točíme dýmečky a tak ďalej, je veľmi málo v Československu, a na Slovensku je nás doslova ako šafránu. Tak sa veľmi teším, že sa k nám pridal a natočil nejaké videjka, teraz tam má zase nové, ale to ešte tu sú moje poklady, to ešte som nevidel, tak, a chystám sa na neho dneska, takže veľmi sa teším, že niekto začal opäť točiť, alebo teda nie opäť, ale začal točiť vôbec. Takže dole dám link na video a vlastne na jeho kanál, takže pozerajte, opačujte a tešme sa, že máme ďalšieho kolegu. No a toto som vám ešte chcel ukázať, to je moja skrinka šťastia, kde mám všetky svoje dýmečky, nejaký rumík, koniačík a zopár dymiek. Nemám tu všetky, pretože sú roztrústené kade tade, ale toto je vlastne taká tá skrinka. Toto je inak mimochodom vynikajúca kniha, ktorú teraz čítam. Nie je to síce rovno, že vianočná tematika, ale je fakt dobre napísaná a dobre sa to číta. Túto celkovo tematiku z druhej svetovej vojny mám veľmi rád, takže odporúčam veľmi vrelo. No, tu nám máme ešte nejaký humidorček, nejaké dučalesky, no a vlastne po večeri mám tu jednu takú špecialitku sám pre seba.
po večeri ma ešte čaká a po rozbalovaní darčekov ma ešte čaká jeden krásny dutniček, krásna cigarka, ktorú tu mám odloženú už dlhšie a veľmi sa na ňu teším. Takže ideme večer kohybkovať. Takže na tú cigaru sa veľmi teším, už som ju mal a je fakt úžasná. Proste celkovo tie kubánske cigary mi veľmi vyhovujú. A, takže tu mám ešte sídlo štvorku a veľmi, veľmi som si obľúbil tieto Magnum 54. Brutálne dobrá cigara, fakt pecková, to mám naozaj rád. Takže to som si vlastne kúpil prvýkrát celú takú tú škatulku toho, týchto cigár. Takže určite urobím niekedy cigarové video, už to mám na pláne, ale kedy to bude, nikto nevie. A tu mám nejaké Oscary, Kuby, Oscary, nejaké Nicaraguy, Dominiky a čo ja viem, čo všetko. To je vlastne oddelenie číslo 2. No a veľmi sa teším ešte na túto gurku, že je to veľmi dobrá cigara, tu som dostal ako darček. Takže aj na túto sa veľmi teším. No dobre, zatvárame, idem si urobiť kávičku, lebo bez kávičky dýmka proste nie je dobrá. A pôjdem, a ešte tu som chcel, otvoríme, tak, a tu mám v tejto spodnej časti a také malé nebíčko ďalšie, kde mám svoje tabáčiky odložené a pakšamenty, všetko možné. Takže to je moja skrinka radosti. Takto. A toto je skvelé miesto, lebo na tomto kresle vždycky sedím a večer a čítam knižky. Takže tak, no. Dobre, tak idem si urobiť kafičko. Tabačik mám tu. Už to mám tak asi iba na nejaké 2-3 dýmečky a budem si musieť kúpiť už opäť nový. Bože, to voní krásne. Takže o chvíľočku sa vidíme vonku, len sa musím poriadne vyoblikať a nájsť niekde dážnik. Statíve sa mi to tu kýve celé, brzga to. No, dobre, takže ideme sa obliekať. Takže, a už sme vonku, kávičku mám nachystanú. Tu mám ešte vianočný stromček aj vonku. Ja som asi uchylak už na tie svetelka, lebo ja to tam musím mať všade proste pichnuté. Takže, ako je vidieť, tak prší. Musíme si nájsť nejaké miestečko pod stromami, takže pôjdem vedľa ku svokrovi a tam sa utáboríme. Takže sme tu. Tu máme aj také opekanisko. Teda. Takže pekné miestečko. No a ja idem ešte nájsť miesto, kde si môžem položiť statív a ideme si zapaliť dýmečku. Tu mám kávičku. Tadá, v takom tárnčeku peknom, ktorý som si priniesol z jednej cesty do Prahy. A dobre, ideme na to. Jo, a ešte to som chcel. Kúpil som si nové lakovky. Teda Ježiško mi ich priniesol a už som si ich obul v ktorej.
a bodky do robotky. Takže také pekné žlté lakovky a má to dvojitú výhodu, jednak že a v tomto počasí teda nebudem mať mokré nohy a už z diaľky ma je vidieť. Neviem teraz, že kde je zaostrovací bod, takže idem chodiť hore dole jak bylino a mám ešte takéto krásne, to som kúpil pred 2 rokmi, tuším, alebo kedy, také historické zápalky na pripaľovanie dýmok na špeciálne príležitosti. No. Takže priatelia, cieľom tohto zmeteného videa v podstate je to, že by som vám chcel všetkým ešte raz popriať krásne sviatky veselého Ježiška. Dúfam teda, že si všetci nájdeme pekné dýmkové darčeky dneska pod stromčekom. Teda dúfam, že sa mi to podarí vydať už dneska a zostrihať. A ja už mám za sebou kapusničku, idem si dať ešte koláči, keď to fajčím dýmečku. Moment, zoberiem si kávu. Viem, že ma čaká ešte jeden krásny tabákový darček dneska večer, takže sa na ňo veľmi teším. Ide. Takže ďakujem vám všetkým moc za to, že sledujete videá, ktoré točím, a dodáva mi to takú šťavu a vždy si pri tom oddychnem. Aj psychicky, aj fyzicky, keď idem niečo natočiť, takže vždy je to pre mňa taká dvojitá motivácia, že som rád teda, že sa vám to páči, a zároveň si pri tom aj oddychnem, že mám čas na tú dýmečku, pretože celé je to o tom pre mňa osobne, že tá dýmka je forma relaxu, či už pri čítaní, alebo v podstate človek sa len tak zahlbí sám do seba a bavka si tú dýmku, keď svieti niekde v prírode. Alebo jednoducho môže rozmýšľať, čítať, písať, čokoľvek, malovať, neviem. Takže toto je asi na nejakú takú, neviem či dlhšiu dobu, posledné videjko, pretože sa mi rozbiehajú teraz nejaké veci pracovné, ktoré dúfam, že vyjdu začiatkom roka, a preto som chcel ešte dnes stihnúť toto video. Dúfam teda, že vyjde 24. decembra, čo je na Vianoce, aby ste si to všetci ešte stihli pozrieť. A ak náhodou nemáte nejaký obľúbený program v televízii. Takže priatelia, ešte raz ďakujem vám veľmi pekne, moc sa z toho teším a moc si to vážim, že ste akože so mnou a že mi zachovávate tú priazeň, a vidíme sa teda pri nejakom tom ďalšom videjku. Takže krásne Vianoce, chladný dým a všetko dobré v novom roku. Nech vás chladný dým sprevádza. Majte sa pekne.